kamaráti, kamarátky, chcem vám zrobiť také video, aké ste ešte nemali, hej? Počujete to? To je zvuk tatranského snehu, v ktorom ja sa brodím. Hej, proste ideálny deň a nikto tu není. Fakt, pozrite sa. Nikto nikde, hej? Len ja. To snáď len mne sa môže stať. Hej, že všetci mňa pozerajú na Facebooku a ja sa tu proste sám musím mordovať po kopcoch. Táto je absurdita storočia, kamaráti, kamarátky. Takže ja by som vás tým pádom chcel pozvať, hej? Chcel by som vás pozvať so mnou na lyžovačku. Hej, a každý má nejaký talent, ja mám talent nakladať proste hlúposti do kamery, ale chýbajú mi organizačné schopnosti, takže kamaráti, kamarátky, ja vás pozývam na takú lyžovačku, čo vy sami si zorganizujete, hej? A ja tam prídem. Takže treba prenajať nejakú chatu, treba si dobiť mobil, budeme natáčať také kulehy, že dovi dopo. Si zoberiem turbán, vám ukážem, že o čom je život. Počujete ten sneh?